Milí diváci, teraz na záver som tu v našom poslednom rozhovore. Mám tu člena organizačného výboru Rastia Hlavatého. Ako by ste zhodnotili tieto preteky? Ja si myslím, že 49. ročník opäť ukázal, že máme aj na Slovensku kvalitných plavcov. Sme radi, že nám zavítali aj plavci z Poľska, aj z Čiech. Síce sa nepodaril tento rok prekonať žiadny rekord podujatia, ale myslím si, že tie rekordy už sú tak kvalitné, že nie je to úplne samozrejmé. No a ja si myslím, že všetko prebehlo úplne hladko, organizácia bola výborná. Sme radi aj za tento online prenos, ktorý bol. Sme radi, že aj za pomoci našich partnerov, či už je to materiálovo-technologická fakulta, alebo aj ostatných partneri, ktorí nám pomáhali, sa nám podarilo toto podujatie takto organizačne pripraviť a myslím si, že všetci sú spokojní. Takže ostáva len sa tešiť na budúci rok na jubilejný 50. ročník.